podujatie, ktoré sme zorganizovali pri príležitosti Mesiaca ľudských starších. Vítam medzi nami našich vzácnych jubilantov, ktorí v tomto roku oslavujú svoje krásne jubileum, 80 alebo 90 rokov. V súčasnej dobe sa úcta k starším ako si nenosí. A preto je určitým pozitívom, že aspoň jedenkrát do roka si spoločne pripomenieme, že starší ľudia si zaslúžia, ak nie náš obdiv, tak aspoň malú úctu. Milí jubilanti, je nám cťou, že dnes môžeme byť s vami a takto vám zdať našu úctu. A aby naše spoločné stretnutie bolo veselšie, pozvali sme k nám hudobnú skupinu bratov Bankovičovcov, ktorú tvoria teda dvaja bratia. Tá vám zaspieva celý rad pesničiek, na ktoré si s radosťou určite zaspomíname aj my všetci. V krátkej prestávke tohto kultúrneho programu potom zakratulujeme našim jubilantom a odovzdáme im takú malú pozornosť. Vážení prítomní, dovolím si pozvať na pódium hudobnú skupinu bratov Bankovičovcov. Stavím vám našich jubilantov a krásnym príjemom. Drahí jubilanti, milí prítomní, mesiac október už tradične prežívame ako mesiac úcty k starším. Všeličo môže človek na svete zastaviť, ale čo sa nikdy nikomu nepodarí zastaviť, je čas. Míňa sa deň za dňom, rok za rokom a my sa občas zastavíme, aby sme si uvedomili určitý medzník vo svojom živote a zamysleli sa nad tým, čo bolo, ale aj nad tým, čo bude. V dnešný deň máme takú vzácnu príležitosť. Pozvali sme si vás, ktorí ste sa v roku 2014 dožili alebo dožívate okrúhleho životného jubilea 80 a 90 rokov života. Konáme tak z príležitosti Mesiaca úcty k starším. Pán starosta, dovoľte, aby som vám predstavila občanov, ktorí v roku 2014 oslávili 80 rokov života. Sú to pani Mária Raškovská, Budkovce číslo 201, pani Mária Adamčíková, Budkovce číslo 217, pani Mária Ivanková, Budkovce číslo 234, pani Margita Miklošová, Budkovce číslo 236, pán Jozef Paciga, Budkovce číslo 281, pani Bernardína Poľakovská, Budkovce číslo 378, pán Jozef Kalužniak, Budkovce číslo 392. 90 rokov v tomto roku slávi pani Mária Oleksíková, Budkovce číslo 66, pani Anna Horovčáková, Budkovce číslo 206 a pani Alžbeta Grznaríková, Budkovce číslo 349. Ja sa chcem veľmi pekne poďakovať vám, že ste prišli a ak nemohli prísť jubilanti, vieme, že zo zdravotných dôvodov alebo iných, tak sa chcem vám poďakovať rodinným príslušníkom, že ste tu medzi nami a prevezmete toto ocenenie. Veľmi pekne vám ďakujem. Takže, ak dovolíte, aby som vám sa poďakovať, klopali sme, duchali sme, keď si dal na dore, vás nič nie. Co? Pokupuje sa zároveň. Hej. Niektorí sme učili doma a výsledky sme sa učili doma. Môžeme búchať, kričať, museli sme byť do rodiny, ale naša podstate na výsledky. Dobre, že môžeme.
A my sme nechytili doma, ale sme radi, že ste prišli, lebo sme chceli osobne, ale tak si... Ďakujem pekne. Áno, ďakujem veľmi pekne. Tá ona sa drží, ale nie v jeho svete. Ale ďakujem. Áno. Ale to život. Drahí jubilanti, ďakujeme vám, že ste prijali naše pozvanie na túto slávnosť, ktorá bola venovaná vám a vašim prežitým rokom. Z úprimného srdca vám ešte raz srdečne blahoželáme a prajeme ešte veľa prežitých chvíľ v kruhu svojich blízkych. A teraz prenechávam záverečné slovo predsedovi klubu dôchodcov, inžinierovi Miroslavovi Bredovi. Dobrý deň, zdravím vás všetkých a hlavne jubilantov, ktorým prajem do ďalšieho života veľa šťastia, zdravia a aby v ďalšom živote nemali problémy. Toto bola prvá časť nášho programu a druhá časť programu sa uskutoční v klube dôchodcov, na ktorú pozývam všetkých jubilantov s ich rodinnými príslušníkmi, pána starostu, ako aj členov klubu dôchodcov. Takže za chvíľku sa zídeme v klube dôchodcov. Ďakujem. Mal byť Breda, ale ja by som si dovolil zobrať ho. Chcem vám poďakovať všetkým, že ste prišli. Poviem to tak, ako si myslím. Je to predposledná akcia, ktorú robím ako vo funkcii starostu obce. Viete, že idú voľby, nezúčastním sa ich, takže príde určite nový starosta. Bude ešte jedna akcia, aktivita vianočná a ja verím, že na ňu prídete. To bude Mikuláša, myslím 5. alebo 6. decembra. Vystúpi folklórny súbor Hatalovčan s programom Vilia, veľmi krásny program, zhruba 50 minút. Ja verím, že prídete na toto podujatie kultúrne, ktoré nám určite nás trošku už pripraví na tú vianočnú atmosféru. Ja sa vám chcem všetkým poďakovať tu, ako ste. Odovzdajte moje poďakovanie aj vašim rodinným príslušníkom za všetko, čo ste urobili v prospech obce. Ak ste mi pomáhali, veľmi pekne ďakujem. Využívam túto príležitosť aj na to, aby som sa pomaly s vami lúčil ako starosta obce. Život je už taký. Ešte raz veľmi pekne vám všetkým ďakujem. Tak na rozlučku ešte skupina Fontaine. Samozrejme, pardon, zabudol som poďakovať skupine, ktorá prijala moje pozvanie. Bolo to také nevšedné, proste inokedy sme oslavovali ináč jubilantov. Tentokrát sme sa rozhodli. Ja si myslím, že by to zaslúžilo si jeden veľký pozván od vás. Veľmi pekne vám ďakujem. Ak ste mali pocit, že sme veľmi chladní, tak neviem, čím to bolo. Možno každý bol ešte v záhrade, alebo niekde mal iné myšlienky, ale vám srdečná vďaka, že ste prišli. A ak máte chuť ešte zahrať tým, ktorí odchádzajú, nech sa páči, ale my musíme odísť niektorí na ďalší program. Všetko dobré vám. Zahráme na rozlučku Patišený Pačík našim Valáriku.